ktorých sa môžete pozerať na tzv. Defilé, prezentáciu historických železničných vozidiel a točník, ale ten priestor pred točníkom to príhovorom pána generálneho riaditeľa železníc Slovenskej republiky Ivana Bednárika. Následne od 12:35 budeme môcť si vychutnať a sledovať prezentáciu historických železničných vozidiel na točník. Predstaví sa nám práve mašinka 310 433 ako zástupca najstaršieho radu párnych rušňov. Jedna z najstarších mašiniek z roku 1896. Privítajme 310 alebo Kačenku. Kačenka sa nám pootáča niekoľkokrát a možno nám aj zapíska 310. Zaplieskajme Kačenke. Kačenka má 130 rokov. Bola vyrobená v roku 1896. Môžeme povedať, že to je tendrový rušeň. Všimnite si, že nemá za sebou uhlie, pretože si uhlie odzíska. Je veľká výhoda bola týchto párnych rušňov, že nemali také vysoké náklady na výrobu a na obstarávaciu cenu. Bola to veľmi jednoduchá mašina. Má 3 spriahnuté nápravy. Bola vyrobená v roku 1896. Budapešti. Ešte nám zapískaj, Kačenka, ešte nám zapískaj. No na vtedajšiu dobu zatlieskame mašinke 310. Rušeň sa trvalo nachádza v našom domovskom múzeu Bratislava Východ. Tu ju môžete vidieť aj na podujatiach ako otvorenie sezóny letných párnych jatka, ešte stále nepoviem ktorá. A je to drezina DLM, zatrúbna drezinka. Privítajme veľkým potleskom najnovší prírastok po rekonštrukcii v roku 2023-2024. Slávnostne odhalená drezina DLM 4.4.1. Drezina nie je tak viditeľná ako veľký párny rušeň, ale v 19. 20. storočí boli neodmytí do výtačkov. Táto drezinka bola zreštaurovaná do tohto národného stavu z absolútneho mraku. Bola nájdená a opustená v roku 2023-2024 prebehla celková rekonštrukcia. A slávnostné odhalenie tejto dreziny sa uskutočňuje práve teraz. Dnes ju môžete vidieť prvýkrát. Je to drezina typu DLM. Poskytovala službu na inšpekciu trate, na previerke, na kontrolné cesty, na stavbách. Táto drezina bola vyrobená v roku 1949. Je to štvormiestny dreziny. Existovala dvojmiestny, táto je štvormiestna, tzv. DLM-ka. Drezina. Zaujímavé, že má rám zhotovený bez švedovým spôsobom, len z oceľových strudiek. Zatrúbka máme ešte drezina, zatrúb. Motor dreziny je umiestnený v prednej časti vozidla. Pokračujeme ďalej, dámy a páni, v prezentácii historických rušňov a vozidiel. Ktoré vozidlo, ktorá mašinka pôjde na točnú ďalšia? Takže 486 007. Presúvame sa do 30. rokov 20. storočia. Trojvalcový
rýchlikový párny rušení a prehliadku paru s usporiadaním 2:1. Vidíme, že na rozdiel od prvej mašinky, ktorá si uhlie vozila sama, tento rušeň už má tender, vezie si v ňom uhlie, ale aj vodu. ...486 vchádza na točku. Patrí medzi najväčšie a najvýkonnejšie medzivojnové rýchlikové párne rušne československých štátnych dráh. Pôvodne boli vyvíjané tieto rušne pre náročné skúšanie morských trati na športskej rampe. Že dojazdili práve v službe rušeného depa Bratislava. Väčšinu svojho prevádzkového života prežil na Slovensku. Spomínal tento rušeň 486 003 007, bolo vyrobené v roku 1936 a z prevádzky bol vyradený až v roku 1971. Po takmer 40 rokov. Otáča sa na Záhlickaj Zatlieskané. Je to naozaj príklad krásneho vozidla. Zaujímavosťou je, že po druhej svetovej vojne boli tieto rušne vyrobené do salónov mechanického prekladača. Krásne. Záver svojej prevádzky bol tento rušeň používaný ako vykurovací kotom a takýto vozidlá rušne predtým, než mohli takto znovu opäť reprezentovať železničnú históriu. Funguje ako vykurovací kotom. Vchádzame 486 007 Zelený Anton. Ďakujeme ti veľmi pekne, aby sa vrátil na svoju pozíciu. Budete si ho môcť odfotiť a pozrieť sa do vnútra. Krátko po tejto prezentácii. Natočne vchádza ďalší krásny stroj 475. 475 podka 196 z roku 1950 sa nám predstaví. Vyrobená bola lokomotívkou Polárnej Škoda. Môžeme povedať, že predníkov jachtička. Z akého stavu sú tie exponáty, ktoré zreštaurované, ktoré sa nám tu prevádzali. Z stavu vykurovacia prevádzky sportovného stroja Powernik. Rušeň k vám prišiel z Vrútov, zo združenia Spolok výhradnej výrobky. Neobjavilo sa Bratislava až tak často, dobre si ho povedte, ešte vidieť skôr časť Slovenska, historicky jasnovických jazdách. Ešte nám zapískaj. Veľmi
a vlečný kontrol 476 bodka 196. Šľachtičná sa previedla Poláčková odchádza. Tiež si ju budete môcť prezrieť zblízka po ukončení celej prezentácie v kole. Ďakujeme veľmi pekne, Šľachtičná. Až z Popradu do Bratislavy dorazil párny hrušeň Papagaj. 477.013 je jeho číslo. Veľmi Papagaj je jeho prezývka. Rovnako je host na tom bratislavskom kope. Natočne vchádza 477, rušeň 477.013 s prezývkou Papagaj. Presúvame sa do roku 1951. Po niečo mesto historický železničný vozidlo Poprad a v zbierkach Múzeo-dokumentačného centra Železničného múzea Slovenskej republiky je od roku 1980. Je to párny rušeň Papagaj 477.013. Samozrejme, všetky ručné vozidlá aj vlastne väčšina z nich sa aj dokážu na výkonoch na historických vlakoch. Počas týchto 2 dní v Bratislave a v okolí všetky informácie môžete nájsť na webe železničnemúzeum.sk. Nájdete tam informáciu aj o tom, kde je tento Papagaj, na ktorom vlaku bude zahraničné ručné čapy spoločnosti na našom podujatí Rendes 2025 Vitez vchádza na poštu. Zajímavosti je, že konstruktorom historického bol Béla Kertéš. V roku 1924 až 58 vyrobila spoločnosť Mava celkom 514 týchto ručov. Predstavte si 514 mašín takého kvalitného rozmeru. Vitez je natočný. Maximálna rýchlosť vyššia 90 km/h. Celkovo na 137 tón. Zrýchlenie situácie na poruchu za hodinu. Múzea 555, takzvanú mazutku. Mazutka vchádza. Návštevníci, ktorí nás navštevujete, a som podujatí, ste nás zaujali, určite si pamätáte tento rušeň z akcií, ktoré sme v Bratislave pravidelne vozí vlaky v okolí Bratislavy. Náš
návštevníkom západného Slovenska je veľmi dobre známy z akcií do plaveckého podhradia. Rušenie Mazutka 555 je natočný práve teraz. Zapískaj. 500 úsov. To veľký rušenie. To pôvodne nákladné. To si dáš naši motor, na klasia. Nejaký menší podhradia. Je vykurovaný predkriatu spodu. Ender za sebou. Vyrobený v 1943, ktorý sa ešte v období druhej svetovej vojny. Výrobcom bola Škoda. Pôvodne patrilo spoločnosti Deutsche Werkstatt. Dokázali komisky. Tento rušenie vyzvatoval zaujímavosťou tohto hlavného rušenia práve Mazutka je preto napríklad túto rušenie cesta na poriadku nevidíte požiadnu vládu. Pretože je rekonštruovaný na mazutové vykurovanie. Rušeň bol postavený do Bratislavy východ a zrušený do roku 1970. A neskôr, už som vám spomínal, aj pri iných rušioch, slúžil opäť ako vykurovací kotol. Zapískaj nám Mazutka ešte raz. Poriadne veľkým potleskom ju privítajme a rozhodne sa slovo. Ako 11 rokov rekonstrukcie z absolútneho krachu do prevádzkovania. Rušeň slúžil ako vykurovací kotol spoločnosti Pozemné stavby Bratislava. Rušeň chádza na točňu. Skromnočké malinké. Sranda. Takisto predstavuje jeden z najstarších rušňov, ktoré tu máme. Pozeráme sa na rušeň prioritne určený pre osobnú a rýchliky na horských tratiach.